Dobrý den, milé diváctvo, moje jméno je Anna Koucká a já vás vítám u dalšího dílu podcastu Blend. Ještě předtím, než představím naší dnešní hostku, bych ráda poděkovala nejen studiu Foreign Doors, díky kterým můžeme natáčet v těchto krásných prostorách, ale i také značce Fresh Labels, která nás obléká a díky které můžete mít super kousky i vy. Tak se podívejte do popisku videa, kde najdete slevový kód, díky kterému si můžete něco objednat. A už bych tady moc ráda přivítala mou dnešní hostku, kterou je režisérka Tereza Nvotová. Ahoj, moc tě tady vítám. Díky moc. Hele, ty teďka chystáš vlastně velký projekt, bude ti vycházet vlastně nový film, který se jmenuje Otec, se kterým se teď nedávno byla i vlastně v Benátkách. Tak jaké jsou první ohlasy, který na ten film vlastně nějak slýcháš, nějaký zpětný vazby? No, toto je blbá otázka, lebo ešte žiadne neviem. No, a tak spíš asi už to někdo viděl. No, práve, že ne. Vůbec nikdo. Ne. Nemají sa tým vôbec žiadnu ako producent, akože ľudia, ktorí na tom pracujú, nemám žiadne. Akože vlastne fakt uvidím. Ešte neviem, nechcem si vymýšľať. Chápu. No ale teda v těch Benátkách to se tam dostalo do vlastně jedné speciální kategorie. Tak z jakého důvodu to bylo zařazeno do té kategorie, ve který to je? A jak vlastně se to i jako dostalo zrovna do této světové soutěže? Nebo jakým způsobem to vzniklo? No, to je tak, že je to v kategórii súťaži, ktorá sa volá Horizonty, alebo Horizons. Čo je vlastne, tam sú ako dve hlavné súťaže v Benátkach. Jedna je taká tá hlavná, kde sú také tie veľké filmy, hollywoodske hviezdy a tak ďalej, veľké mená. A Horizonty, tam sú tiež vlastne už aj celkom známe mená, ale je to, by som povedala, viac taká súťaž, ktorá sa sústreďuje na nejaké nové formy filmového rozprávania, na vlastne je ako sústredené na to, kam sa ten film vlastne uberá svetový a podľa toho to vyberá vlastne bez toho, aby tam museli hrať nejaké akože hviezdy a tak ďalej. Takže to je taká, je to vlastne tiež veľmi prestížna súťaž, je to taký ako tiež veľké šťastie, že sme sa tam dostali. A jak to celé vzniklo? No to je tak, že keď vlastne natočíte film, tak okrem toho, že teda máte nejakú domácu premiéru, tak ten film ešte má možno potenciál na to, aby mal nejaký život v zahraničí alebo vo svete. Ale na to, aby z takýchto malej krajiny, ako sme my, aby mal život vo svete, tuto nikto nás nesleduje nejak extra zo sveta. Takže vlastne potrebujeme ako keby prejsť cez nejaký iný filter, hej? Cez nejakú hlásnu trúbu, na ktorú sa sústreďuje pozornosť či už verejnosti, alebo tej odbornej verejnosti filmovej. A to sú filmové festivaly a oni sú samozrejme tak ako hierarchicky rozdelené, že proste také tie top sú vlastne Cannes, Benátky, Berlín a potom Sundance, Toronto, to sú také akože top a potom ich samozrejme sú ešte ďalšie, ktoré sú významné, ako je napríklad Locarno alebo San Sebastián a tak ďalej. Hej, to sú akože teraz menujem tie Ačkové, tých je naozaj málo a keď sa človek dostane do tých prvých, čo som vymenovala, tak jednak je to akože aj praktická vec, že sa ten film lepšie predáva. Jasne. Vidí ho viac ľudí, tým pádom ide na viac festivalov, dokáže sa lepšie dostať do distribúcie v iných krajinách. Takže pre mňa to je nielen, že super, mali sme peknú premiéru, ale je to aj to, že ten film bude žiť ďalej a že sa dostane k divákom všade možne, čo je skvelé. No ty jsi říkala, že je poměrně složité třeba z vlastně jako malé země, jako je Česko nebo Slovensko, se na takhle velké festivaly dostat, že třeba ta naše jako lokální filmová scéna lidi ze světa bohužel třeba ne až často tolik jako zajímá, nebo to nemají třeba kapacitu sledovat. Tak cože zrovna ses rozhodla jít vlastně s tímhletím konkrétním filmem a příběhem i takhle do zahraničí? Máš pocit, že je to téma, které může vlastně i zahraničně rezonovat? Ja myslím, že to je téma samozrejme, ktoré môže rezonovať, pretože to, čo ten film vlastne rozpráva za príbeh, sa deje všade po svete a je vlastne úplne jedno, kde sa odohráva. To, že je ukotvený zrovna na Slovensku, je preto, že som zo Slovenska a proste sme to chceli natočiť tam a mám skvelých slovenských hercov, ale naozaj by mohol byť kdekoľvek inde a remakey by mohli byť kdekoľvek inde.
Takže to je jedna vec. Druhá vec je to, že vlastne ako s tými filmami ono to není nejaká akože super stratégia. V podstate všetci filmári by sa chceli dostať na tieto festivaly. Potom to prechádza nejakými výbermi a predvýbermi a samozrejme tam sú stovky, tisícky filmov, ktoré tí programéri pozerajú. Takže a je to také, že samozrejme v tom zohráva úlohu často aj trošku ako politika, že keď ste z nejakej krajiny, ktorá zrovna akože niečo politické riešia, je tam nejaký spotlight, tak tie filmy majú možno aj väčšiu šancu sa dostať, čo je logické, aby vlastne tie príbehy nejak zazneli. Preto to vlastne hodnotím, že vlastne preto mám z toho vlastne takú radosť, pretože tento film naozaj není ani z takejto akože krajiny, o ktorú je teraz záujem, a ani nehovorí niečo, čo by bolo teraz absolútne, že len v tomto roku aktuálne. Hej? Že je to niečo, čo sa stáva roky. Samozrejme, tých prípadov stúpa, pretože stúpajú teploty kvôli klimatickej kríze a ľudia viac a viac žijú v autách, takže logicky sa to děje viac a viac. No to jsme tady vlastně ještě jako takhle explicitně neřekli, takže hlavní teda zápletka, nebo jako taková ústřední téma toho filmu je vlastně teda, že to sleduje člověka, otce od rodiny, který vlastně udělá chybu a nedopatřením vlastně nechá dlouho v svoje dítě v autě a to dítě vlastně jakoby přijde o život. To je teda jakoby hlavní myšlenka. Áno, je to otcovi, ktorý urobí tragickú chybu, ale nie vedomú chybu. A to je veľmi dôležitá vec v tomto príbehu, pretože veľa ľudí, keď si prečíta také tie novinové články, že rodičia zabudli dieťa v aute, ono tam zomrelo, alebo čokoľvek, alebo ho vyslobodzovali policajti, tak automatická nejaká reakcia je, že tí rodiče sú hrozní. Akože to by sa mi nikdy nestalo. Áno, ale tieto prípady, alebo väčšina z toho, samozrejme sú ľudia, ktorí nechávajú deti v aute, pretože si myslia, že tam ich počkajú, alebo ja neviem, že to je naozaj nedbanlivosť, ale väčšina týchto prípadov sa naozaj deje veľmi vlastne milujúcim rodičom, ktorí by to nikdy nespravili vedome a je to vlastne istá porucha pamäte, ktorá tam hrá rolu v tom, čo sa vlastne deje. Ono sa to dokonca aj volá syndrom zabudnutého dieťaťa a znie to tak ako zvláštne, ale je to niečo, čo sa naozaj môže stať úplne každému. Že vlastne naša nejaká architektúra tej našej mysli je vlastne vystavaná tak, že sa nám to môže stať. Úplne rovnako, ako keď si zabudneme, ja neviem, mobil, kabelku, hocičo. A proč jsi se rozhodla zpracovat zrovna tohleto téma? Je to něco, co ti je nějakým způsobem jako blízký, nebo že se tě to nějak vlastně třeba osobně dotýká? Nebo proč zrovna vlastně tady ta linka? Protože mám pocit, že přesně je to něco, co všichni víme, že se tak nějak jako občas děje, čteme o tom jakoby články, zprávy, víme, že prostě jednou za čas bohužel přijde takováhle tragédie. Ale vlastně jsem to nikdy asi moc neviděla jako zpracovaný jako nějaký motiv. No. Myslím, že bol jeden krátky film, ale myslím, že neexistuje, alebo neviem o tom, že by existoval celovečerný film o tomto. A je to logické, ako mňa by to vlastne nikdy nenapadlo takýto príbeh spracovať, keby nebolo Dušana, môjho vlastne co-writera, spoluscenáristu Dušana Budzaka, ktorý ma oslovil spolu s producentkou a povedal mi tento príbeh, ale z úplne inej perspektívy. Vlastne on ho poznal z takej veľmi osobnej stránky, pretože sa to stalo jeho najlepšiemu kamarátovi. Jo, jakože to ještě vlastně potřeba říct, že teda to je nějakým způsobem inspirovaný věcma, který se reálně staly na Slovensku. Áno, jasne. Je to inšpirované aj týmto príbehom, ale aj ďalšími, ktoré sa stali. Není to len tento jeden, ale naozaj ten spúšťač bol to, že mi zrazu porozprával celé všetko, čo sa dialo a vlastne ako tá myseľ funguje, čo to v nej spúšťa, čo sa vlastne dialo tomu jeho najlepšiemu kamarátovi. A vlastne ja som si nejak v tom momente prvýkrát uvedomila, vlastne som sa na to pozerala úplne z iného pohľadu. Nie zvonka, že tu sú nejaké hrozné veci, ktoré sa dejú niekomu tam, ďaleko. Ale zrazu som sa dokázala nejakým spôsobom do toho vžiť. A to bol pre mňa úplne taký ako zásadný moment, pretože ja som si nikdy vlastne neuvedomila,
až do takých dôsledkov, ako veľmi vlastne nemám kontrolu nad vlastným životom a nad tým, čo robím. Čo je také, že znie to tak možno intelektuálne, ale keď si to človek uvedomí emocionálne, že vlastne napriek tomu, že sa to nejak snažíme a chceme byť dobrí a aby všetci boli šťastní a chceme sa starať a neviem čo, tak a máme pocit, že teda to stačí na to, aby ten život bol fajn, alebo aspoň nejak relatívne, tak vlastne aj napriek tomu môžeme urobiť takúto strašnú chybu a ublížiť nielen sebe, ale všetkým okolo a vlastne tým pádom odrezať samých seba od tej spoločnosti. Absolútne a úplne. A to je niečo, čo zrazu ako keby pre mňa vošlo do nejakého až také ako existenciálnej roviny. Že pre mňa ten príbeh je vlastne veľmi existenciálny z toho hľadiska, že prináša strašne veľa otázok. A ja vlastne som potom hrozne priťahovaná tými otázkami, pretože to nejakým spôsobom chcem skúmať a chcem si na tie otázky odpovedať. A to je nejaký môj hnací motor, prečo som do toho projektu vlastne vstúpila. Ale druhá vec bola aj to, že ja som vlastne si najprv hovorila, že také niečo sa proste nedá natočiť, lebo proste by to bolo hrozne tragické a ľudia by akože to nechceli vidieť, lebo to sa chce pozerať proste na také hrozné veci. Ale potom mi vlastne došlo, že sa to dá natočiť inak. A že sa to dá natočiť práve z tej inej perspektívy, nie zvonka, nie konvenčne tým, že sa na to pozeráme v tých ako rôznych scénach, ale že naozaj vôjdeme keby do nejakej videohry, kde sme tým avatarom, proste zrazu sa staneme tým otcom a vlastne ideme s ním tým svetom bez nejakého prerušenia, bez toho, aby nejaká scéna začínala a končila, proste ideme ďalej, takisto, jak to máme v živote, že všetko vlastne stále pokračuje, nič nikdy nekončí, až kým ako nezomreme. Takže toto bol zrazu taký ako kľúč, ku ktorému som sa nejak vnútorne dostala a povedala som si, OK, že ja tým pádom viem ako na to. A vtedy som vlastne prišla späť za Dušanom a za Veronikou a povedala som im, že teda do toho projektu idem, ale iba s tou podmienkou, že to môžem spraviť naozaj takto, veľmi vlastne radikálne. A že tam chcem nechať dosť aj priestoru vlastne divákom, aby sa tam naozaj do toho vedeli vsunúť, že im nechcem im to rozprávať pateticky alebo s nejakými ako už predsunutými odpoveďami, ale vlastne s tým, že to musia vlastne sami prežiť. No vlastně v tom filmu se tam promítá jako spousta různých emocí, které přicházejí jako těch jako hlavních postav, což je teda ten otec a vlastně jako jeho partnerka, matka, vlastně toho dítěte, který zemře, tak potom i přesně spousta jakoby vedlejších postav, který se do toho nějak jako vměšují, protože jsou součástí tady toho rodinného života. A vlastně se tam promítá nějakým způsobem jakoby nejenom ta vina vnitřní vlastně jako toho člověka, ale i taková ta přesně to, o čem jsem mluvila, jako to odsuzování, že jo, ta vina, co na tebe vlastně jako hází to okolí, že mně by se to prostě nikdy nestalo. Tohle to jako není reálný. A zároveň se tam jakoby ukazuje teda ten partnerský vztah jako mezi těma dvouma protagonistama, což je asi jako pochopitelný, že bude to problematický, když vlastně jako přišli o dítě. Ale vlastně by mě zajímalo, jestli tady ty všechny různý pocity a věci, které v tom filmu jsou znázorněný, třeba vycházejí z reálných pocitů, co měli právě lidi, kterým se tohle stalo. Jestli jste s někým vlastně vyloženě třeba o tomhle tématu jako mluvili, s nějakýma lidma, kterým se stal tady ten příklad. Tak toto vlastne pochádzalo od Dušana práve kvôli tomu, že on bol tomu svojmu kamarátovi blízko a veľmi s ním bol v takom blízkom vzťahu, kde sa veci zdieľali, takže on vedel, ako sa cítil a vlastne čo prežíval v nejakých ako fázach. Ale samozrejme tam sú tiež nejaké hranice a proste absolútne dovnútra nejakého vzťahu, aj keď ste najlepší kamarát, úplne nevidíte. A to bolo niečo, kde už sme si vlastne zobrali tú licenciu, aby sme vlastne to dramatizovali nejak po svojom. Mě to spíš zajímalo, jestli jste jako mluvili s někým vlastně, kdo to reálně zažil, nemusel to být jako nutně ani ten kamarád, ale spíš, jestli vám to třeba popisovali jako různý lidi a různý situace. No. Ono zase
toto sa nestáva zas ako každý deň. No jasne, občas sa to stane. Áno, jasné, ale ako pokiaľ sa niekomu stane takáto obrovská tragédia, tak to nie sú zrovna ľudia, ktorí by o tom len tak chceli hovoriť s nejakými cudzými ľuďmi. Takže vlastne to, že sme mali prístup k jednému takémuto človeku skrze Dušana, tak to bola akože, to bola pre mňa vlastne to, že ten film môže byť autentický, nejak vnútorne autentický. Ale na druhej strane my sme tiež ľudia, vieme si predstaviť nejaké situácie a ono, jak sme to písali, tak najprv to naozaj bol vlastne iba jeho príbeh a nejaký príbeh tej viny, ktorú musí nejak on spracovávať. Ale postupne vlastne som zistila, že sa z toho aj trochu stáva ako príbeh lásky. A to mi najviac došlo pri natáčaní, pretože zrazu som tam videla tých dvoch hercov v nejakej vlastne veľmi reálnej situácii, ktorej som verila. A zrazu som zistila, že áno, že to je v podstate nielen o vine a o nejakej tragickej chybe, ale je to aj o láske, ktorá je vlastne skúšaná tou absolútne najťažšou skúškou. A cez to je to tiež rozprávané a vlastne to si myslím, že je nejaký level toho príbehu, na ktorý sa naozaj môžu napojiť úplne všetci diváci, lebo všetci máme nejaké vzťahy, všetci si prechádzame, samozrejme nie možno takto extrémnymi vecami. Ale ten extrém je len možno znásobené niečo, čo aj tak prežíva každý. Takže není to také, že by to človek sledoval a mal pocit, že toto by sa mi v živote nemohlo stať, alebo nepoznám tieto pocity. No ty si říkala, že si to chtěla zpracovat z jiný perspektivy, aby to bylo nějakým způsobem přesně ne tak jako dramatický a jenom prostě zobrazený nějaký té tragédie. Tak měla si při tom psaní nebo nějakým tvoření vlastně nějaký třeba etický mantinely, za který už ses jako nechtěla dostat? Protože chápu, že tohleto téma může jakoby svrhávat přesně k tomu, aby to bylo jako hodně vyhrocený. No, mála, ale myslím si, že ma dosť akože držalo aj tá forma, ktorú som si vytýčila, toho jedného záberu a toho, že naozaj ja chcem byť s tým otcom a chcem vlastne s ním všetko ako zažívať a prežívať. To znamená, že ja nepotrebujem ukazovať zrazu ako mŕtve deti a proste ako veci, ktoré sú naozaj cez čiaru a nemyslím si, že to niečo prináša divákovi. Myslím si, že viac ako ono, videli sme už pri napríklad filme od Hanekeho Funny Games, že tie najväčšie horory sú, keď ich nevidíme, keď si ich len predstavujeme. Že to je vlastne pre nás to najšielnejšie. Takže pre mňa ako niečo ukazovať, určite tam bola proste nejaká etická čiara, ale myslím si, že mňa aj, že to bolo aj inštinktívne, že ja vlastne inštinktívne nepotrebujem akože robiť bulvár. Mňa vlastne zaujíma niečo o mnoho hlbšie. Zaujíma ma možno niečo, čo sa deje medzi tými ako keby bulvárnymi momentami. Zaujímajú ma vlastne také tie chvíle, ktoré nie sú nalinkované, že neviem, že vo filme vždy vidíme, že niekto zomre a potom je pohreb, hej, a mňa vlastne nezaujíma ten pohreb, ale zaujíma ma, čo sa deje vlastne večer doma, hej, zaujímajú ma vlastne tie chvíle, kedy nevieme, čo vlastne máme robiť sami so sebou a vtedy sa vlastne ukazuje, kým naozaj sme, lebo tam zrazu naozaj prestávame mať úplne nad sebou kontrolu alebo nemáme nejaký scenár, podľa ktorého sa vieme riadiť a vlastne ideme ako k tej pravdivosti. No ty si už tady mluvila hodně o tom vlastně, že to je nějaká věc, nad kterou třeba ten hlavní protagonista neměl úplně kontrolu. Že tam se jednalo o nějaký moment, kdy došlo k takovému jako syndromu zapomenutého dítěte. Tak jaká je tam zatím vlastně jako psychologie? Co se o tom vlastně dozvěděla a jak jako častý to třeba je? No, ono je to, ako ja nie som samozrejme expert, takže to budem vysvetľovať iba z takého laického, tak jak to ja chápem, pohľadu, ale jak som spomínala, že je to porucha pamäte, tak vlastne, keď to idem o krok ďalej, ja sa to snažiť vysvetliť, ide o to, jak je vlastne pamäť vytvorená v tom našom mozgu, že to není iba jedno nejaké centrum pamäte a hotovo, že vlastne tie pamäťové systémy sú dva, aspoň ja tomu tak chápem, a vlastne jeden je taký ako
taká tá takzvaná autopilot, automatická pamäť. Proste to je ako keď dýchame, nehovoríme si nádych, výdych, alebo chodíme, nehovoríme si práva, ľava. A vlastne rovnaké to je, keď šoferujeme, tiež vlastne, že už sa naučíme nejaké činnosti, nejaké trajektórie, ktoré vlastne úplne automaticky robíme. Práve preto, aby vlastne mala šancu a vlastne priestor, taký ten systém pamäťový, ktorý je nad tým a evolučne vlastne vznikol neskôr. A to je ten systém, kde si akože vieme naplánovať veci, že ja neviem, pôjdem do podcastového štúdia a urobím podcast, že vlastne viem, zapamätám si tento svoj plán a potom ho urobím. Ale čo vlastne sa stane v týchto momentoch, je to, že v nejakom momente prevezme kontrol, že aj keď mám niečo naplánované, tak prevezme kontrol tá automatická pamäť. Hej? Že často práve pri týchto prípadoch je to úplne rovnaké. Ja keď vždycky mi teraz, odkedy ten projekt robím, tak mi ľudia posielajú vždycky, keď vyjde ďalší, takýto bohužiaľ, keď sa to znova stane niekde vo svete alebo tu. A vždycky to je strašne podobný scenár. Väčšinou je to rodič veze dieťa do škôlky, je to jeden z tých rodičov, ktoré nevezú to dieťa bežne, takže to nemajú naučené v tej automatickej pamäti a proste po ceste dieťa zaspí a rodič zrazu tá pamäť sa prepne do toho autopilota a šup odveze toho človeka do práce. A to stačí. To absolútne stačí a ešte sa môže stať to, čo je šialené, že vlastne že sa tam ako prepíšu tie pamäťové obvody a vznikne falošná spomienka. Že vlastne veľa tých ľudí hovorí, že oni si pamätajú, ako to dieťa doniesli do tej škôlky. Že zrazu v tom mozgu sa to ako keby odčekne, že áno, odviezol som ju a idem do práce. Takže aj preto sa práve stáva, že oni potom tie deti nájdú v aute od niekoľko hodín neskôr, lebo to není akože o tom, že ja si tu len odskočím a potom sa vrátim, ale je to o tom, že proste ja som absolútne presvedčený, že to dieťa je v škôlke. Hej, dokonce si to pamätám. Jasně, no, že tam vznikají i tady ty jako falešné vzpomínky. No. Což asi může potom vytvářet jako mnohem těžší prostor pro to jako pracovat s tou vlastní vinou, ne? Jako, že si člověk není jako jistý, jestli se to zrazu stalo, člověk nevie, kdo vlastně je a čo v tej hlave je. Hej? Že jak môžem potom veriť nejakému vlastnému jako úsudku. Že to je, že vlastne tento moment, a to ma vlastne na tom zaujímalo, jakým spôsobom to rozbije celý ako náhľad na nejaké ako naše fungovanie v tom živote a na to, že sa viem spoľahnúť sám na seba. Zrazu sa neviem spoľahnúť. Ako v čemkoliv vlastne. No. A zrazu tam sa akože dostávame do tých vlastne vrstiev toho bytia, ktoré je strašne krehké a strašne neuchopiteľné a bez toho, aby sme nad tým mali kontrolu. A je to možno niečo, čo mám pocit, že ja viem, že možno je ťažké pre ľudí sa tam dostávať a nie je to možno nič príjemné. A na druhej strane si myslím, že my teraz žijeme v takom svete, jak sa furt ako uisťujeme o tom, čo si myslíme a že si to myslíme správne a o tom, kto sme a vytvárame si tie reality, kde akože na tých internetoch sme nejakí tí ľudia, akí chceme byť. A vlastne hrozne sme v takom, mám pocit, že viac a viac kamenievame do takého nejakej sebeistoty, ktorá je vlastne úplne falošná. Že myslím si, že keď ľudia naozaj aspoň trochu príjmú nejakú svoju krehkosť, nejakú svoju omylnosť, tak vlastne to je absolútne ten prvý krok k tomu, aby prijali nejakú krehkosť a omylnosť u druhých ľudí. A vlastne to je možno nejaká empatia, nejaký prvý krok nejakej spoločnosti, ktorá není k sebe prostě takáto strašná. No ono se to ale vlastně v tom filmu to asi nemusíme řešit, jak to teda dopadne nebo nedopadne, ale spíš, že se to tam řeší samozřejmě i jako soudně. Ano, tak ano. By mě zajímalo, jak se vůbec na tady ty případy, tím, že jde opravdu třeba o nějaký jako zkrat mozku, dívá právo třeba po světě? No, to je tiež veľmi zaujímavé. To je, že presne to má tie vrstvy, že nejde len o to, že sa to stane a prečo sa to stane, ale potom jak vlastne na to uplatniť ten koncept toho práva, že tu niekto spôsobil smrť, tak je teraz ako vinný a mal by dostať trest, hej? Podľa nejakej úplne akože basic logiky. Jasne. Ale ten trest, alebo zmysel toho trestu, podľa akože zákonníku, je proste nápravný. Hej? A jak chcete napraviť
človeka, čo urobí neúmyselnú chybu. Je to dokázané, že ju urobil neúmyselne. Asi jako velký trest je pro něj už jenom to, že se to jako stalo. Asi vlastně ve finále ten největší. Jak ho zavrete do väzenia a on potom nebude zabúdať deti v aute. Znie to proste smiešne, ale je to vlastne absurdné. A to právo na to tiež nemá vlastne žiadny kľúč, pretože vlastne ako takéto naše skamenelé právo minimálne... Taká šedá zóna tohle. Ako z toho skamenelého práva je, že musí dostať trest, alebo je vinný nejakým spôsobom, hej. A preto, ale potom zase v iných krajinách, kde súdia tieto prípady, tak väčšinou tých ľudí oslobodzujú, dokonca ani ich neusvedčujú, že sú vinní práve kvôli tomu, že príjmajú ten koncept, alebo ten syndrom toho zabudnutého dieťaťa a vedia, že tí ľudia proste už dostali ten najväčší trest sami a nejaké väzenie naozaj ako nemá žiadny zmysel v tomto, ako pre takéhoto človeka a pre tú spoločnosť, pretože čo my dávame ľudí do väzenia, aby vlastne neubližovali tej spoločnosti, ale tuto je úplne ako od veci. No. Takže aj preto som tam vlastne zaradila tú scénu z toho súdu, pretože práve tá prináša ďalšie a ďalšie otázky, nejaké spoločenské už, jak sa ako my ako spoločnosť staviame vlastne k tej vlastnej omylnosti. A že nemáme ani na to vlastne nejaké nástroje, nejaký koncept to uchopiť. A máš pocit, že teda vlastně třeba ten jako právní systém, který tady máme u nás, je vlastně postavený na to, že se myslí jenom na to, že my bychom všichni tu kontrolu měli mít vždycky jako absolutní a jiná cesta jako přesto nevede? Áno, myslím si, že ten systém je nastavený tak, že vlastne že my máme tú slobodnú vôľu a tým pádom aj kontrolu sami nad sebou. A ako do istej a veľkej miery máme, samozrejme, ja by som ako nechcela, aby tu vznikol nejaký precedens a ľudia mohli si robiť hocičo a ubližovať ostatným a potom hovoriť, že ja som nemal nad sebou kontrolu, ale myslím si, že sú ako keby momenty a prípady, kedy vlastne tam je nejaká, ako si hovorila, tá šedá zóna, a kde vlastne to úplne takto nefunguje. Myslím si, že ale to není len pri takýchto prípadoch, to sa týka aj ako nejaké manipulácie, napríklad ako teraz to bol ten prípad tej kutnohorskej sekty a vlastne sa na súde riešilo, čo bolo strašne zaujímavé, to, že či ako tie obvinené boli príčetné alebo nepríčetné, že či tam bol nejaký ako blúd. A vlastne pre mňa bol vlastne ten prípad ako práve fascinujúci aj podobne ako tento z toho hľadiska, že naozaj si myslím, že ľudská psychika je veľmi krehká a je strašne ako, keď sa to ako hackne správne, tak ako ovládateľná. A že ten súdny systém proste sa tejto šedej zóny bojí. A preto radšej minimálne akože tu v tomto regióne by som povedala, väčšinou tie prípady ako odsúdi, že odsúdi spôsobom, že ten človek mal mať nad sebou kontrolu. Aby vlastne sa nevznikol nejaký precedens. Hej? Že teraz príde, ja neviem, nejaký terorista a proste povie, že ja som tú kontrolu nemal. Rozumiem tomu strachu, ale príde mi to vlastne príde mi to nezmyselné, že nejdeme akože hlbšie do tých diskusí, že nechceme vlastne ako spoločnosť ako sa pozrieť po tú deku tej vlastnej psychiky a vlastne prijať, čo tam vlastne je, že to není úplne ako všetko nalinkované. A jaký je třeba téma kontroly pro tebe osobně? Je to nějaká věc, kterou ty řešíš jako třeba ve svém životě, nebo na kterou ses třeba na základě i toho, že ses teďka jako ponořila do tohoto tématu, začala víc jako zamýšlet? No, to je dobrá otázka. Určite je to veľká téma pre mňa. Ono to trošku súvisí aj s tou profesiou, ktorú robím, lebo ako režisérka je akože do istej miery sa aj očakáva odo mňa, že som ako trochu control freak, respektíve, že... Je to akoby trošku v popisu té pozice. No, presne, hej. Jakože v angličtině víš, tak máš director, že jako, že jsi... Áno, že proste určujem, všetko schválujem, ľuďom hovorím, čo majú robiť, odkiaľ, pokiaľ, neviem čo. Je to akože... Je tam veľa kontroly a pre mňa je samozrejme aj niekedy ťažké
nájsť akože ten rozdiel medzi tou prácou a tým osobným životom a nebyť tak ako zošnorovaná tou potrebou tej kontroly vlastne nad sebou a nad našou spoločnosťou a nad tým svetom, lebo potom to akože hrozne pramení mne aspoň do také ako frustrácie, hej, že až do nejaké ako úzkosti, že nie som schopná ako s nejakými vecami niečo robiť. A vlastne veľmi ako musím pracovať sama na sebe a vlastne ako púšťať to, hej, že učiť sa stále ako, že OK, proste nie všetko, proste nie za všetko mám zodpovednosť a nie nad všetkým môžem mať kontrolu. Takže to je určite veľká vec. A samozrejme s tou kontrolou je v ruke prichádza vina vždycky. Hej? Že kontrola a vina, lebo to je aj s tou zodpovednosťou, že vlastne tie pocity viny ako určite ja ich mám veľké často a musím ich nejakým spôsobom sa učiť ako odburávať a tým pádom aj prijímať to, aká naozaj som a že prostě nerobím všetko perfektně. Jako pro mě se téma kontroly docela právě pojí, ještě jako kromě pocitu viny to taky, ale s nějakým pocitem vlastně třeba bezmoci někdy. To se tady už trošku vlastně zmiňovala, že třeba spousta lidí by chtělo mít kontrolu přesně nad svým vlastním životem a teda kromě toho, že tě může zradit jakoby tvoje třeba psychika, tě samozřejmě ale může zradit i jako nějaký třeba dění ve světě nebo něco prostě, co se děje, že jo. A to už je věc, nad kterou třeba nemáš ty kontrolu jako v podstatě vůbec a může tě to dostat jako do docela jako bezvýchodný situace. No? A ja myslím, že to sa deje a ako teraz ani by som sa nedivila nikomu, komu sa dejú tieto pocity, pretože naozaj je to jako strašidelné, že na jednej strane tu vidíme, jak sa ten svet mení ako aj v rámci tej klimatickej krízy, na druhej strane vidíme tie politické situáciu na svete, geopolitickú, že zrazu ako odchádzajú všetky istoty, ktoré sme kedy mali geopolitické a začína to byť veľmi také strašidelné. A tá úzkosť tam je. Ja som myslím, že ja som to nejak tak prvýkrát veľmi silno zažila práve s tou klimatickou krízou pred nejakými rokmi, že naozaj som mala tú úzkosť a vlastne malo to nejaké ako fáze, musela som sa s tým naučiť ako pracovať a jedno z tých jak by som to povedala, že je podľa mňa strašne ťažké prijať nejakú bezvýchodnosť alebo nejakú proste budúcnosť, ktorá není dobrá. A myslím si, že to trošku súvisí aj generačne s tým, že ja som sa narodila v 88. a vlastne som vyrastala v tých 90. rokoch, kde akože po tej revolúcii nás tí rodičia vlastne viedli k tomu, že teraz už to všetko bude len super a bude to demokracia a proste už len bude to proste rásť a budeme proste, ja neviem, ekonomicky bohatší a kultúra bude rozkvetať a neviem, všetko možné, čo si predstavovali. A ja som vlastne naozaj žila v tom koncepte veľmi dlho, až proste v nejakom momente po 20-ke mi došlo, že že tak ten svet nefunguje a vlastne musela som sa s tým dosť ako nejak sama vedieť vysporiadať. Dosť mi akože pomohli aj také ako meditácie, alebo proste človek hľadá ako spôsoby, jak vlastne na to, na tú bezmocnosť. No, právě to mám pocit, že s tou kontrolou jako se hodně vlastně pojí, no, že jako kolikrát by se ráda měla věci právě pod tou kontrolou a nějaké tam držela, ale vlastně fakt jako to nejde, no. No a ja si vlastne neviem predstaviť, že aký to musí byť pre úplne mladých ľudí, že vlastne o generáciu nižšie odo mňa, lebo ja už mám 37 a už vlastne ešte ako našťastie som zažila už v dospelosti nejaký život ešte bez tých sociálnych médií, že ešte sa narodiť do toho a byť tým akože atakovaná vlastne od veľmi ako ranej dospelosti alebo puberty musí byť strašne náročné. Vlastne si to vôbec neviem predstaviť. Myslím si, že jeden krok, akože, alebo jedna vec, ktorá to môže ako nejakým spôsobom rozpúšťať tú úzkosť, je to šerovanie. Vlastne aj toto, čo tu robíte, že to sa o tom rozprávať, vychádzať vlastne z toho online priestoru, nejakým spôsobom sa ako napájať a vlastne sa aj možno ako snažiť hľadať, a to sa zase vrátim k tomu filmu,
snažiť hľadať ako veci, ktoré trvajú dlhšie než tých pár sekúnd alebo minút toho attention spanu, ktorý ako máme na tých sociálnych médiách, kedy nás niečo buď vystraší a to nás vlastne na tom pritiahne, že vlastne knihy, filmy, proste dlhšie formy čohokoľvek sú vlastne liečivé. No ty, když už jsme zase zpátky u filmu, tak ty ses původně věnovala spíš dokumentaristice, potom si přešla vlastně k hraným filmům. Tak by mě zajímalo, z jakého důvodu si vlastně takhle přešla jako na tu další stranu, bych řekla, nebo jak to mám popsat. A jestli plánuješ ty žánry ještě někdy jako víc prolínat, nebo teďka se cítíš sebevědomějc a líp vlastně v tomhletom formátu? Ja to asi nejak nevnímam úplne ako nejaké dve rozdielne strany. Proste film má veľa foriem. Jasne. A v tom je ako skvelý, že je v tomto ako slobodný a ono sa to dá aj všelijak prelínať a nie je to len ten celovečerný film, môže to byť aj séria, môže to byť niečo krátke. Naozaj je to strašne ako slobodná forma. A ja som naozaj začala v tej dokumentaristike, pretože som mala pocit v tých, ja neviem, koľko som mala, 19-20, že nejak chcem ešte spoznávať tú realitu ako nablízko a chcem ju skúmať cez ten film. Ale vlastne postupne som sa dostávala k tomu, že som hrozne ako mala problém, ako, skôr by som povedala, že mala som potrebu ísť bližšie do nejakej väčšej intimity k tým ľuďom a k tým postavám. A tam je niekedy taký ako limit, alebo že často to je také, že v tom dokumente sa bavíme niečo, čo už sa stalo. Hej? A mňa zaujímal ten samotný ako moment. A ten hraný film vlastne dáva tú možnosť sa dostať priamo do toho momentu, keď sa niečo deje. Myslím si, že aj preto vlastne je formálne akože možno mainstreamovejší, by som povedala, že to tých ľudí vlastne pritiahne, že môžu niečo zažiť ako keby autentické teraz v tomto momente. Takže som vlastne som si povedala, že skúsim to a myslím si, že si viem predstaviť aj tie formy prelínať a aj také nejaké projekty chystám, alebo minimálne aj, však aj pri tomto filme je to tak, že pri každom filme vlastne pre mňa je dôležitý rešerš a je dôležité vlastne vychádzať z nejakej reality. Či už je to, že to potom vlastne natáčame, alebo tam ešte možno vstupuje naozaj nejaká dokumentárna realita. To už proste záleží na tom, čo si ten príbeh sám vypýta ako v rámci toho rozprávania. Ale ako vôbec sa nevyhýbam tomu, že natočím ďalší dokument. Skôr je ako škoda, že naozaj ten hraný film je ako zvýhodňovaný, aj čo sa týka ako nejakej podpory, že aj teraz, keď som má jeden ako dokumentárny projekt, tak v podstate zomrel na tom, že sme nedostali ako podporu na fonde a vlastne to nešlo. A aj tá podpora na fonde, aj keby sme ju dostali, tak bola strašne malá, že vlastne sa z toho strašne ťažko žije, že si neviem predstaviť, že robím len dokumenty, lebo by som ako vôbec neprežila. Když už jsme u nějaký vlastně jako podpory, tak se docela nabízí otázka, ty jsi původně teda ze Slovenska a tam zrovna momentálně jako stav kultury a kulturní scény není třeba úplně jako ideální po všech směrech. Tak jak ty to jako filmařka vlastně vnímáš? Ja to vnímam veľmi veľmi tak ako bolestne sa pozerať vlastne na tú kultúru na Slovensku ako tak ako zveda, pretože to nie je tým, že by sme tam nemali ako talentovaných, strašne šikovných ľudí a tí ľudia tam sú a tí ľudia kričia a snažia sa proste, aby tá kultúra úplne ako nezvedla, ale to, čo sa deje, teraz keď použijem túto metaforu, tak naozaj to, čo táto vláda robí, táto vláda Roberta Fica a ministerka Martina Šimkovičová je, že naozaj urezáva postupne tej kultúre tie živiny, tie korene a tým pádom proste tomu sa nedá vyhnúť, že to zvedne, pretože tie projekty, ktoré by mohli byť, proste nie sú. A to už nikto nevie, čo všetko by mohlo vzniknúť a nevznikne. Hej. To je na tom to ako najťažšie a skryté. A ako priznám sa, že aj ja vlastne už na Slovensku nechystám teraz žiadny ďalší film, lebo
proste aj vôbec pripraviť niečo, ako nejaký projekt, aby prešiel nejakou prvým kolom nejakej podpory, to tiež vyžaduje vlastne veľa práce. A pre mňa už je to príliš veľký risk dávať tú prácu do slovenského projektu, keď si myslím, že ma proste nepodporia, pretože aj ten slovenský fond je teraz v rukách, nie len v rukách ministerstva, ale vlastne to ministerstvo tam má svojich ľudí, ktorí keď proste nebudú chcieť niekoho podporiť, tak ten človek podporu nedostane. No tak ty vlastně k tomu máš i blízko, protože jsi sama z rodiny vlastně, která se pohybovala vlastně ve filmovém průmyslu, tak máš pocit, že se to i skrz to, co jsi vnímala vlastně asi už jako od dětství do toho, co vnímáš teď, jako nějak diametrálně proměnilo na tom Slovensku teda? No to má také vlny. Ja, keď som bola malá, tak vlastne bol pri moci Vladimír Mečiar. A vlastne to bolo veľmi podobné ako teraz. Ako veľmi, veľmi podobné, že naozaj tá kultúra, že vlastne tá Mečiarová vláda sa snažila akože ovládnuť nielen médiá, ktoré mala pod palcom, ako napríklad ako slovenskú televíziu a tak ďalej, ale aj vlastne tú kultúru ako takú. A vlastne si pamätám, že moji rodičia chodili protestovať na ministerstvo kultúry, že tam dokonca spali, alebo viem, že mama proste tam robila nejaké jedlo pre všetkých, ktorí tam akože ležali po celom ministerstve a protestovali. Že to bolo vlastne, toto sa dialo a moji rodičia sú hlavne teda divadelníci, viac než filmári. A v tom divadle, naozaj to divadlo malo aj nejaký politický presah, či už za toho komunizmu, kedy robili všetky také ako hry, ktoré boli ako protirežimové a chodili sa na ne pozerať až z Čiech do Trnavy. Ale aj vlastne potom za vlády Vladimíra Mečiara. No a potom vlastne prišla vláda Mikuláša Dzurindu a už trošku sa ako začalo zviechať ten systém, ale keď sa pozrete proste na to, koľko filmov vznikalo na Slovensku, celé ako 90. roky a od začiatku, ja neviem, 2000, tak ich bolo strašne málo. To vznikal, ja neviem, točil Martin Šulík a už ani neviem, kto iný, hej? Že toho bolo strašne málo práve preto, že neexistoval ten systém podpory. No a potom našťastie ten systém podpory vznikol naozaj ten Slovenský audiovizuálny fond, ktorý paradoxne odrezal a spravil ako nezávislý minister kultúry za vtedy vlády Roberta Fica, ktorý sa volal Marek Maďarič. A to bolo dávno a vlastne vtedy konečne sa tak ako nakopol ten slovenský film a vlastne vtedy aj ja som začala tvoriť, to bol môj prvý film v roku 2017 a tak, že zrazu to bolo, že wow, že môžeme točiť filmy skvelé. Zrazu môžeme byť jednou z tou krajinou, z ktorou sa dajú robiť koprodukcie a tak ďalej. No a teraz ako sorry, že tu robím taký historický diskurs slovenskom, ale neviem, jak inak to povedať. Máme tady výklad. No áno, tak potom v roku 2018 sa stala vražda Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej a celá tá kultúrna obec sa postavila vlastne na tie pódia, na tých protestoch a naozaj akože to bolo veľké a to Slovensko sa zrazu ako nejak prebudilo a zistilo vlastne, sa vyvalila tá špina všetka, čo tam sa diala za tej vlády Roberta Fica. No a teraz je tam Robert Fico znova po vlastne pár rokoch vlády Matoviča a je to, ja ako som počula všelijaké veci, ale aj to, že vlastne sa tým umelcom chcú pomstiť. Trošku sa nám akože za to, že vtedy vlastne Slovensko naozaj volilo proti tejto ako vláde. No a naozaj mstia sa nám teda výdatne, by som povedala. A myslím si, že teraz ešte dobiehajú tie projekty, ktoré vlastne boli podporené pred pár rokmi, lebo tak vyrobiť film trvá proste 5 rokov. Ale vlastne, keď sa pozrieme do tej budúcnosti z tých 4-5 rokov, tak to budú vlastne plody už tejto vlády a tam moc toho jako neuvidíme. No. Takže asi jako, když se na té scéně nějak pohybuješ a bavíš se s lidma, tak tady ten názor, že vlastně v tom slovenském prostoru jako nechceš tvořit, nemáš asi jenom ty, veď?
No, takto, ja v tom prostoru chcem tvoriť. Ide o to, že nemôžem. Jasne. Respektíve, teraz tam budem mať ešte jeden projekt, ale to bude asi môj posledný. Ja by som nerada vlastne odtiaľ odchádzala, ako čo sa týka mojej tvorby, ale ako si vlastne neviem predstaviť, že jak by to inak bolo. A zároveň viem, že veľa slovenských umelcov a producentov, tí, ktorí môžu, tak vlastne odchádzajú. A myslím si, že pokiaľ Robert Fico vyhrá aj tie ďalšie voľby, že ak sa stane, že postaví vládu, tak naozaj to už bude taká bodka, také potvrdenie a myslím si, že veľa ľudí proste to naozaj so Slovenskom vzdá. A je to hrozne smutné, pretože pre mňa to je strašne ako osobné, že napriek tomu, že dlho žijem tu v Prahe, tak ja vlastne na to s tým Slovenskom mám stále ako veľmi vlastne úzky kontakt a všetky svoje filmy som vlastne natočila tam a všetky nejak sú a hovoria o tej spoločnosti, možno aj pretože tá spoločnosť je do istej miery ako extrémnejšia než tá česká a vlastne niečo je to ako zaujímavejšie skúmať a reflektovať a potom aj preto, lebo ja som odtiaľ a proste je mi to ako blízke. Ty částečně vlastně ale teda pobýváš i ve Spojených státech. Tak ty jsi konkrétně v New Yorku. Áno. Tak jaký je teda život v New Yorku pro tebe? Fajn. Jo? No, jako je to... Ja tam samozrejme vždycky to tak striedame, lebo ja mám manžela z Ameriky. Tak sa striedame vlastne tu Prahu a New York a potom keď točím niečo na Slovensku, tak som tam. Ale no, je to iné. Akože samozrejme než tu. A je to ešte iné aj v tom, že tu mám viac práce, akože fyzicky konkrétne. Tam pracujem viac ako na diaľku. V podstate, aj keď tam mám agentov a nejaké projekty tam mám, tak aj tie sa dejú na diaľku, že nemusím byť fyzicky ako v LA. Takže, no a život v New Yorku je iný. Proste vždy, keď sa vraciam odtiaľ do Prahy, tak si hovorím, že Praha je taký wellness proste, že je taká kľudná, je tu menej ľudí, je to tu lacnejšie, proste je to tu také ako, že je to tu také jak do perinky, keď človek príde. A ten New York je zase akože super v tom, že je to živé, je akože tam človek vlastne, to je ako never ending people watching. Tam je toľko možností, že v istom momente aj akože zrazu si človek povie, že OK, nemusím ísť všade a nemusím všetko vidieť, hej, že už aj tam vlastne som si prešla takouto fázou, že chcem ísť všade a všetko zažiť do toho, že mám tam nejaký ako rodinný život a som vlastne v tom našom neighborhoode a pokiaľ sa nepotrebujem nikam trepať, tak sa tam netrepem a idem si k nám do parku a neviem čo, tak akože mení sa mi to tam, ten život všelijak, aj vekom. ale je to fajn a rada to striedam, pretože aj zrazu, keď som tam, tak všetky tie problémy a tie veci, ktoré tu riešime, vidím proste z inej perspektívy. Vidím ich inak a vlastne veľmi mi to pomáha vidieť to dôležité. A vlastně to nějaký zžití s jako americkou mentalitou, ať už jakoby skrz teda jako smíšený vztah vlastně, nebo tak i jako to žití tam, tak jak to pro tebe bylo třeba náročný? No, ani by som nepovedala, že by to bolo nejaké strašne náročné. Já vím, že New York jako je dost specifický, ještě tím, že to je takový jako hodně international místo. New York je veľmi multikultý, takže tam naozaj... Ja milujem New York práve v tom, že to nie je taká tá klasická Amerika, kde všetci žijú v autách a vlastne človek sa tam s nikým nestretne, pokiaľ sa s ním neplánuje stretnúť. Hej, že New York je naozaj... Tam sa veľa chodí, proste tam každý používa subway, tam vlastne ten small talk a tá konverzácia vlastne strašne ako rýchlo začne s hocikým. A aj ja vlastne, keď tam prídem, tak tam fungujem inak než tu, že naozaj je jednoduchšie sa s hocikým dať do reči, pretože proste to je tej kultúre tam ako blízke. A aj preto ten New York môže fungovať, že vlastne každý je tam iný, ale tým, že tí ľudia sú ako nastavení, že sú otvorení voči sebe, že nie sú zavretí, že ježiš, čo odo mňa chceš, jak tu, tak akože to, bohužiaľ, no. tak je tam aj vlastne jednoduchšie do toho sa tak nejak ako vnoriť. Samozrejme, že že pre mňa je
trošku viac problém to, že potom ako odchádzam vždy po pár mesiacoch, takže keď tam začnem nejaké priateľstvá a nejaké ako dlhodobejšie, také ako hlbšie vzťahy, tak z nich vlastne potom odchádzam a sú také ako prerušované. V tom je to ako náročnejšie si tam niečo budovat také, čo mám vybudované už tu. No jasně. A třeba v tom jako vztahu byly nějaký jako kulturní rozdíly, který si hodně jako vnímala? Furt na to narážame, samozrejme. Ani neviem už ich vymenovať, ale ako našťastie môj manžel je taký, že proste to berie ako s humorom. Aj veľa vecí, ktoré akože by niektorí ľudia možno nebrali s humorom. Asi také najväčšie, čo by som povedala v tých kultúrnych rozdieloch, je tá pasívna agresivita, ktorú my tu máme akože naozaj vytunenú a vlastne nás ju rodičia učia, že hlavne nepovedz, ako sa cítiš a čo si myslíš. A potom to robí strašne veľa problémov. A ja sa vlastne aj vďaka vlastne tomuto vzťahu tej pasívnej agresivite snažím ako odúčať, ale je to ťažké, lebo veľakrát si to človek aj neuvedomí, že do toho ako vkročí, alebo že niečo očakáva od toho druhého, nepovie mu to. Že musím akože sa stále vlastne zvedomovať tie momenty a niekedy naozaj akože zakusnúť do toho vlastného ega, že toto je ťažké, ale myslím si, že toto je také najväčšie. A potom, jak sme sa aj bavili o tých pocitoch viny, že, a to súvisí s tou pasívnou agresivitou, akože určite, že my tu strašne, ako buď, že je to také, že niečo trošku negatívne sa stane a hneď hľadáme viníka. A hlavne, aby som to nebola ja. Hej? Takže kto za to môže? A hociaká je to blbosť, proste to je také, jak nás babičky učili, že buchnem sa do stola, zlý stôl, hej? Že musíme vynadať stolu, lebo niekto za to musí môcť. Hej? Takže toto si myslím, že je strašne vlastne nezdravé v tej našej spoločnosti. A vlastne my to ani nie sme schopní vidieť, lebo nám to nikto vlastne nepovie zvonka. Jakože s tím nejsme konfrontovaní úplně přesně. No, presne. Takže toto je také najviac, by som povedala. No a čo sa týka tej americkej kultúry, nehovorím len o nás zle. Rozmýšľam, no tak tam by som povedala, že a to sa ale teraz týka viac takého Hollywoodu, alebo jako tam toho industry, s ktorým sa ja stretávam. Jako to věřím, že bude velice asi jiný, než třeba slovenský prostředí. No, veľmi. Tak to je hlavne obrovská, funguje úplne v inom, ako inak mne trvalo roky to vôbec pochopiť, jak to funguje, akože že ten systém tých agentov a manažérov a neviem čo, a takých general meetings a tak ďalej. Ale to, čo mi na tom najviac vadí, je, že je to také ako hyperpozitívne, že vlastne tí ľudia nevedia povedať niečo negatívne. Že napríklad, keď mi majú povedať, že tento projekt nejde ďalej, alebo nechceme ťa, alebo neviem čo proste, čo by bolo negatívne, tak namiesto toho je ticho. Takže vlastne ja sa musím dovtipiť, že už som dávno nepočula o tomto projekte, tak z toho sa dovtipím, že asi to zomrelo. Hej, ale už mi nikto nepovie, že sorry, proste toto sa stalo, díky za tvoju prácu, lebo koľkokrát ja robím strašne veľa práce zadarmo, pretože tu chystám nejaký proposals, nejaké proste vizuálne, neviem čo, prezentácie a tak ďalej. A tí ľudia mi potom proste nepovedia nič. A to mi príde vlastne, mňa to ako uráža vlastne. Chápu, že to je frustrující. No, to je strašne frustrujúce. Tak toto na tej americkej kultúre prostě nemám rada. No. Ale jinak jakože vím, že spousta lidí, že jo, tady má třeba různé jako předsudky vůči jako Američanům, přesně, že se říká jako, že nemají žádný přehled, nebo že třeba jsou v něčem jako hloupí a takhle, tak to ale je tak nějaká jako... Amerika je obrovská. No právě, no, jako to určitě. To je, keby sme hovorili, že o celej Európe, že je nejaká. To je tak rôzne, proste hlavne naozaj, až keď som tam začala robiť také road tripy, tak som vlastne pochopila akože tú obrovskú veľkosť tej krajiny a aj to, akí sú tí ľudia iní proste na tých rôznych miestach, takže toto by som vôbec ako netvrdila. No a samozrejme, ale je ako pravda tá, že proste od tej Európy, od toho sveta sú odrezanejší aj geograficky, takže pre nich naozaj stred sveta a vesmíru je tam u nich v USA a všetko ostatné je foreign a international. No už se budeme pomalu blížit do závěru tohohle rozhovoru. Mě by vlastně zajímalo, jestli máš třeba ještě
pracovně, filmařsky nějaký témata, který by tě zajímaly, který bys třeba do budoucna jako ráda zpracovala? A teď nemyslím jako něco, na čem pracuješ jako konkrétně teď, ale třeba nějaké jako věci, nějaký fenomény, co tě třeba zajímají a ráda by ses na to podívala. Tak ja vlastne niečo, čo je ako náročné dostať do tých filmov a nerobiť z toho hneď apokalypsu, je vlastne naozaj táto radikálna vlastne premena tej planéty, ktorú zažívame, ale zažívame ju bohužiaľ ako vzhľadom na tok nášho vlastného života je ako vlastne pomalá. Hej? Keď to tak... A preto si myslím, že to ľudstvo není schopné to nejak ako emocionálne vnímať, pokiaľ teda nie sú zatopení nejakou potopou alebo niečím. Tak vlastne, ale aj keď sú, tak často to vnímajú ako to je nejaký jeden event. Že ako nespoja si to vlastne s tým, čo sa deje celej tej planete a plus to vymieranie ako druhov. A to je niečo, čo nejak by som o tom viac chcela rozprávať v príbehoch, ale je náročné to do toho dostať a nebyť ten kazateľ, že toto je hrozné a teraz, hej, že človek to tam musí dostávať inými spôsobmi, tak ako nebadane a to je možno, to je taká ako nejaká pre mňa taká všeobjímajúca téma, ktorú mám niekde stále ako tie filmy sa moje nejaké projekty sa trošku vždy ako nejakým spôsobom dotýkajú, ale nie sú o nej priamo prostě. No jasně. No. A co teďka čeká tebe, ať už třeba v pracovním nebo v osobním životě, máš nějaký třeba věci, na které se teďka těšíš, co plánuješ? No, ja teraz mám taký veľmi pracovný rok. Robím na takom projekte, o ktorom ešte nemôžem rozprávať, ale je to pre mňa vlastne prvýkrát v živote naozaj zažívam také, že rok nemám voľno. Proste. A to neznamená, že ja väčšinou mám voľno, ale minimálne akože není to taká ako naozaj brutálna šichta. Tak teraz si zažívam ako niečo ako tohto smeru a vlastne možno by som povedala, že si siaham na nejaké vlastné ako limity, čo je možno dobré, pretože ja som taká, že po všetko proste idem do všetkého a do hociakých ako extrémov a myslím si, že v nejakom momente tiež je dobre si povedať, že ja som schopná tohto a potom tohto už nie, alebo nechcem už toto, hej. Teraz si zažívam tie limity a je to, je to zaujímavé, ako mi to vstupuje do snov všelijakým spôsobom tak, že naozaj je to taký ako, možno tiež by som povedala iná forma toho ako prežívania a samozrejme myslím na veľa ľudí, ktorí sa do toho ako nehrnú dobrovoľne ako ja, do takéhoto ako pracovného vypätia, ale musia tak pracovať, tak to mi vlastne zrazu to ako zažívam a viem, čo to vlastne aspoň trochu ako znamená takéto ako brutálne vyčerpanie. A je to teda ako, je to hrozné. Vlastne, no. Takže tě příští rok potom čeká víc něco odpočinkového aspoň, nebo ne? No až keď toto dorobím, to znamená někdy až prostě v lete. No. Tak já ti přeju, ať se ti daří jak pracovně, tak osobně, ať se daří tvýmu novému filmu a moc krát ti děkuju za rozhovor. Ďakujem. A děkuji za sledování i vám, milé diváctvo. Kdybyste nás chtěli podpořit, tak kromě toho, že nás můžete odebírat tady na YouTube nebo na podcastových aplikacích, se nás určitě můžete pokusit najít na sociálních sítích a taky na našem webu Page Not Found, kde se můžete stát členy a členkami klubu 404. Tak vám moc krát děkuji a budu se těšit zase příště.